Red Hood 2 game. Ukáž? No. Ja dočkaj, ty si môj, čo? Tak ale čo robíš? Môžeš tu utekať? Môžeš tu utekať aspoň? Nie, že by toto zatiaľ bolo nuda, ale tak... Kde si? Vy sa tu mrdáte medzi sebou? OK. Takže takto. Len to troška seká ešte. Vieš, čo to tak seká? Prečo je taký pomalý? Čo živšie? Ukáž? Vyplatí sa to hra? Ty si môj! Výborné. Je to také nezáživné, ale boji by mohli byť troška rýchlejšie. Wow, pekný headshot. Pekné! Ukáž to? A nevadí, trafil ma z boku. Na to, že sa to dá, ale tu a táto hra to vyzíra celkom slubne. Počkaj, ale... Chcelo by to utekať, alebo aspoň. Haló, chlapci, ste tu? Fajn. Wow. Teba som si vôbec nevšimol, ale že vôbec. Roger that. No, pasa. No ukáž. No, tá grafika ma troška série, ale... Celkom, že môže byť. Dobre, delí práce. Fantaštikoš. Čekaj, ja som modrý? Jako... Čo? Odkal. Ukáž. No poď. Kde si?
Kámo, že nevie utekať. Headshot. No pekne. Takže fajn, dámy a páni. O, ja som v lodi? No. Ale vača sranda je hore, ne? Díky. Koco. Delikátna záležitosť toto. Ja aj to len je, že to je človek. Jaká hnusa toto, keď to spamuje žalme. Ťa sundajú hneď dole. Kámo. No nevadí. Ja to volá, keď pomalé na mňa tá hra. No ale je to troška rýchlejší. Ale inak v celkom pohode. Tam mi to páči. No ukáž, poď mi. Pekne. Poradička, to sa mi páči toto.